Čaute, naše meno je S americké AAA. Ideme natočiť Múka Challenge. Máme tu aj Sme začiatočníci, takže sa nečurujte. Čo už nemáš? No, takže môžeme ísť na to. Nenafiltrujeme sa, dobre? 3, 4. Som tu sám, lebo prebilo tišie. Takže sme späť, tento sa tu skoro doblval. Ak sa vám videočko páčilo, nezabudnite like. Ale ak sa vám nepáčilo, tak si vylejte na seba vodu. Taký challenge? Dáme Lazy Strike Challenge. Či Iceblock Challenge, tak, ne Lazy Strike. Píšte do komentárov, aké by ste chceli ďalšie challenge. Takže my sa s vami